Jo, čaute ľudia, vítam vás u nového videa z hry Roblox Phantom Forces, rovno nové videjko. Včera, keď ste nevideli tento Dead We Rails, môžete si ho pozrieť. Nie je to až také dobré videjko, ale odporúčam vám ho, pretože snažil som sa ho natočiť, pretože nevydalo sa dlho videjko, chápete? Toto je taká hra, ktorú som nehral jak dlho, keď som to bavili vetrancami, čiže asi 2 roky som to nehral, ale mal som to na systém inčím účtu mojim. Teraz sa mi to načíta, dúfam, že ma to zase neodpojí, tak na začiatku, ale proste niekedy som to hral, stratil som svoj skill starý, budem dávať asi každú hru 0 kg a tak budú niektoré diely, niekedy z toho urobím nejaký diel, s takým nejak dokoľ naučím hrať Dead We Rails, napríklad Underbarda, keď chcete, dajte 10 lajkov, aby bolo to tam. A potom môžeme ísť Phantom Forces, ale ten Underbard nebudem hrať, pretože vlastne, že nebudem s ním hrať, pretože on má mobil a nemá počítač. Takže preto som nehrám s ním. Aj dlho nevyšiel z ním videjko, asi týždeň. Ale počkajte, drinking time. Pašte, kam ja som strašne smedný dneska, pretože kámo, teraz som prišiel do školy, máme voľno a deviatáci majú monitor a aspoň niečo. Konečne sa mi to načíta. Clash. Space Case. Ukážeš, jak tam je... Dobre, tu nemám taký nič. Weapon Steam Case. Open Case. Dobre, kamo. To nebudeme sa tým zaoberať. My už ideme rovno na hru. To je niekedy bola strašne dobrá populárna hra. Teraz už neviem hrať. Bohužiaľ. Ale my sa postupne týmto videami naučíme ju hrať. Krásne. Nemášam snajpera v tejto hre. Takže také info. Ty vole, tam je. Yes. Kill. Prvý kill. Máme rovno odsmie. Pozor, granát. Ty vole. Ešte si zoberiem, ale to je taká... Čo sa šnevá? Nedohodím. Aby som išiel na C-čko, ale ja ich tam niekde zabíjam. Do prdele ma dal z vrchu. Ty vole. Kámo, toto... Čo video? Už ma raz zabili a som dal 1 kill. Už tako campím. Modrý. Poď 45 ešte. Áno, mám kill ľudia. My si to prebierame. Umri! Kam jau? Co som hit? Ale to nám nastaví. To vykampujeme to. Už mám treba C-čko. Ja tam ďalší kill. Pozor. Poďte, šipšie. Jednorankový šťastka nejaký. Nevadí. A keďže sa čudujete, čo mám tuto v boku screen recorder, to je starý screen recorder, ktorý vám neodporúčam stiahovať, je to úplná blbosť. Musíte za neho potom platiť.
Okej. Jasne. Może zmienić. My chcemy na styczku. A pójdziemy na styczku, protože to mi powiedziały, takže wiesz? Do prdele, tak było. Dobra, ja si zmeniť zbraň. Vypnúť. Dostal som toto. Battle Rifle. No dobra. MP5. Vezmem si asi MP5. Čakaj, to nemám. Niečo také. Ale flashlightku. Voda. OK. Ale my nechceme toto, my chceme toto tu. Achievement. Underbarrel. Optical red dot. Ako prehrali ma. Nič, dareno. Nič také nemáme. Music light tu. Back. OK. Kamo, čo také zbereme? Black side. OK. Viete, že mi treba pár kg. Mám, koľko som bol vysky? Mám 4 kg a 4 razy som umrel. Zase som to týme. Jediné je, nemôžeme prvý skapať. Tam aj nechápam niekedy logiku týchto Roblox hráčov, že toto tu hraje 1800 hráčov a Brookhaven hraje cez koľko hraje strašne veľa hráčov. Ty vole, kam to je Ben 2. Hladím to. Do prdele tu už. Musím dať do ňoho maximálne tak full auto, pretože kamo som dal prvý kill, ale som potom dvakrát umrel. Vezmem si toto. Keď rozstrieľam, vezmem si to, ďakujem. Zozadu nám idú. On ma dal zozadu, nubák. Ty vole. Takže tak, že proste taká logika to je týchto hráčov blbých, že vidím Brookhaven, idem si to zahrať, pretože sú tam free Robux veci. A potom, teraz som tu povedal fyzik. Sú tam free Robux, Robux veci. Kamo, prečo to proste bavíte, kamo? Príďte ku nejakým dobrým hrom, napríklad Centaura. Keď chcete Centauru, dajte aj 100 lajkov na tento videu. Ja ju v pohode natočím všetko, čo sa dá. Ale aj niečo za niečo. Ale proste budem učiť niekoho túto hru. No, iba Deduirejus možno. Ale zrejme nebudem s nikým hrať Brookhaven. Maximálne trollovanie kidov nejakých. A to som dostal strašne. Maximálne proste nebudem proste točiť Brookhaven. No budem iba trollovať kidoch so kamarátmi, pretože čo inčo mám robiť, pretože sú to kidi a majú to strašne veľa ľudí. To prdele, my už proste robí nervy, to ten Windows Jackson vedve. Secondary, dám dialog, niči. OK, kámo, toto tu bude. Dobre, upload, back to main, deployed. Kámo, tu je najhoršia mapa. Chceš výťah? Vola. To asi sa nikdy nedá potom dostať. Ale dá sa.
kliknete na toho typka. Ok, ľudia, že sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like a odber a čau.